Návrat na známe miesta. My sme už tu boli u Moniky na záhrade. Urobili sme záhradu, to je tento priestor. Prináša príjemné výzvy. A jedna z tých výziev je práve na tomto mieste. A potom by sme mohli prejsť aj do predzáhradky, keďže máme dobrých susedov. Rada by som bola, aby vždy vítalo vľúdne, milé, pekné prostredie. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.